Čaute, ja som Dmety. Vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. No čaute, ja som Dmety a vítajte pri mojom ďalšom let's play na hru Shakes and Fidget. No takže si dáme hlídku. 4 zlaťáky. Pozrieme si cech. Vojnu, asi. A je to vojna. Predala nič nevidíme. To som bol ja asi. Sorry, že nič nevidíte, ale to je jedno. Proste toto bola Mia a ten bol Filip. Filip Jongkongkong. Ale ne. Mia navrhol nový erb. Mia aj načítaj sa. Ale viete čo? Sreme na to. Dáme zbrojírnu a pozrieme sa, čo nám tam prinieslo nové. No, rýchlo. Pekná čapka. No, my máme lepšiu. Podtopánky tiež máme lepšie. Všetko máme lepšie. Takže pozrieme sa ešte do čarov obchodu. Čo tam máme nové? Inteligencia 2. Inteligencia 8, sila 6. To je dobré. Výdrž 9. Nie. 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 Áno. Áno. Ďalší je lík. Ďalší je lík. A môžeme si ich všetky dať do papúly. Počkať, nie, dáme si, tento si dáme preč. Na čo nám je? Ak si dáme tento, tak všetky potrebné sme si dali a môžeme sa vylepšiť a potom ísť do arény. Aréna. Dočkajte chvíľku, musím si niečo vybaviť. Ale počkaj, najprv si pozrieme ten súboj. To dám. Tak zatiaľ čakajte. Tak som späť. A 71 sme získali strieborov. Takže si dáme výdrž a môžeme sa pustiť do hospody. Zazlak. To je myslím muž s maskou. Obratnosť 3. A čo som ja lukostrelec, aby som potreboval obratnosť? Choďte do riti. Nevadí, ale dám si to. Len kvôli tomu, že mi to dá do zlatiek. 1 zlatka a 2 na striebro. Ideme sa pozrieť, čo má nové Mia. Mia 8.8. Asi nič. Nemá nové. Tak nič. Tak som späť. Aha. Môžeme čakať ešte 4 sekundy. Potom sa nám urobí hospoda. No dobre, tak už to je teda. Steklý vlk. 1 hubička. Predáme. A mineme si hubičku. Takže sa vyplatila. Nie. Áno. Nie. Vydrž 4. Tak asi si kúpime len tieto rukavice. Až na ne budeme mať. Môžeme ísť naspäť do hospody. Hospodíni. Dýňa, dýňo, síňo, pipíňo. Dobre, dáme si za 2 zlatky, 34. Dobre. A blbák ide spať. Akože to som ja.
Ja, pekný bubák, krásny, taký zbytočne zasraný. A ty čo tam postávaš, kamarát? No, čo tu stojíš? Ideš na vandrovku za mňou? No poď sem ešte kúsok. No, alebo ideš cez tú vodu. Ideš cez tú vodu na vandrovku. No dobre, tak ťa tam čakám za vodu. Tak čau. Dobre, to bolo trápne, priznávam. Nevadí. A ty čo na mňa čumíš tým tvojim špatným hnilým okom? No fuj. A ten roh na tej hlave, to máš jak cicino. Tak som späť. Som si pozeral veľké účty. Tak. Ešte ideme do arény, ale najprv sa vylepšíme. Musíme mať 100 inteligencie. To proste potrebujem. Ideme Lupenátor 4. Asi má v hlave lupiny. Tak, asi má ona v hlave lupiny. No, jaký som silný. Závidíš, čo? Sorry, ale ešte si vylepšíme toto. Tak a dúfam, že sa vám videjko páčilo. Keď áno, môžete dať odber a like, a keď nie, tak proste sa vám nepáčilo, nič sa nestalo. Je to vaša chyba, že sa vám nepáčilo, ale tak proste, ono. Je to pekné, zdravé. Tak si dáme ešte hlídku. Tak a keď sa vám to video fakt páčilo, úplne že dobre, keď to bolo pre vás, tak mi môžete dať odber alebo like. A keď sa vám nepáčilo, tak proste ste magori. No, ale ne, srandujem. Ste dvojnásobní magori. Ale ne, srandujem. Tak sa vám nepáčilo. Čaute.